No, je vidieť z tejto návštevy, že pán Jozef Klány sa nachádza vo veľmi zlom stave. Je úplne vychudnutý, bledý. A ja mám dôvodné obavy o to, že tak ako nám povedal, že zotrvá v tom svojom presvedčení a bude zotrvávať v protestnej hladovke proti jeho neoprávnenému zatknutiu za jeho presvedčenie, takže naozaj bude to prvá politická obeť, ktorá vlastne doplatí na to, že v zmysle ústavy a slobody názoru vyjadrila a prejavila svoj odpor voči tomu, v akom režime a v akom systéme žijeme. Vlastne, ak sa toto stane, tak aj vlastne jeho zatknutie je priamým dôkazom toho, že tá sloboda názoru, ktorá má byť ústavou chránená, jeho prejavu, nech už je akákoľvek, tu zabezpečená nie je. No. A vy pre koho to? Boli sme teda pozrieť Jozefa Klányho vo väznici v Leopoldove. Prišiel po svojich nohách, normálne vyzerá zatiaľ k svetu. Bol trošku bledý, ale súvisí to zrejme s tým, že naozaj už 19. deň drží tú hladovku. Tekutiny v nejakom množstve prijíma. Možno by sa zišlo aj trošku viacej, trošku sme mu sa snažili dohovoriť. Mal požiadavku akurát na citróny a na minerálku, ale tu si má možnosť zakúpiť v bufete, ktorý tam je prístupný, akurát potreboval nejaké peniaze, ktoré údajne už má na účte, takže už môže. Má prístup k telefónu, na čo tiež potreboval peniaze, takže už môže volať. Akurát je potrebné nejaké zase procesné veci, že musí informovať, že idem telefonovať komu, na aké číslo a môže. Takže toto je, čo sa týka jeho aktuálneho stavu. Je ku nemu zabezpečená pravidelná lekárska starostlivosť. Sú tu interní lekári v internej ambulancii, ktorí dennodenne sledujú, dennodenne s ním konzultujú, rozprávajú sa s ním, striedajú sa, to znamená, že nie je tam len jeden určený lekár, akurát ten, ktorý má službu v ambulancii, ten proste ide ku nemu. Rozprávali sme sa s lekárkou, ktorá mu ho posledne vyšetrovala, dokonca nám povedala jeho posledný tlak, podarilo sa mu natočiť dokonca EKGčko, takže vie sa aj o jeho zdravotnom stave. Odporúčajú mu, aby predsa išiel z toho malého EKGčka, je to ťažšie zistiteľné, že by si išiel na veľké EKGčko naozaj do tej väzenskej nemocnice do Trenčína, zatiaľ toto odmieta, takže nie je to tak, že by sa o neho nestarali, on principiálne odmieta niektoré veci, niektoré úkony. Na druhej strane je to pochopiteľné, keďže je tu v podstate väznený protiprávne a neopodstatnenie a preto sme sa aj rozprávali o procesnej stránke, ktorú ja stále hovorím, že tá je napadnutelná, spochybniteľná, o čo sa koniec koncov snažia aj aktivisti, ktorí sa okolo neho točia a vieme všetci, že je nezákonne väznený. Dohodli sme sa na dvoch veciach, ktoré potrebujeme teraz doložiť. A to je dokladovanie dvoch firiem, že ten nápis, ktorý tam nastriekali, to 1% na budovu Národnej rady, že sa dalo odstrániť za úplne mizivý peniaz, nie za to, čo vykonštruovali, pretože na základe toho, že si to niekto vykonštruoval, tak bol preklasifikovaný priestupok na trestný čin, na základe ktorého sa spustil celý ten proces. Takže potrebujeme dve cenové ponuky, za koľko sa to dalo odstrániť. A druhé je protiprávne rozhodnutie sudcu, ktorý vlastne nepreskúmal komplet všetky objektívne skutočnosti a vydal rozhodnutie v podstate svojvoľne, to znamená nezákonne. Čiže to rozhodnutie je nepravoplatné, ale na základe neho vlastne zobrali potom Jozefa Klányho do väzby. Dobre, tak ešte niečo? To je všetko. Potrebujeme teraz urobiť tieto dve veci. Dobre. A to je to, čo mu dokáže pomôcť, pretože on nepoľaví vo svojej hladovke, aj napriek teda tomu, že sme mu dohovárali. Ale myslím si, že keď bude mať už prístup k tým vitamínom a k minerálom, takže sa mu to zase trošku zlepší, ale hladovať neprestane, kým nedostane slobodu. To je odkaz pre všetkých vonku a hlavne pre tých, ktorí ho teda dali zavrieť a teda zmanipulovali celý ten proces, prečo teraz Jozef Klány je vo väznici v Leopoldove. Dobre, tak ďakujem.